trošku si porozprávame o týchto značkách. Tieto značky, máme tu rôzne farby. Tieto sú červené. A ešte aj majú... Aký to? Trojuholníkové. Tieto sú aké farby? Kruhá. Farby? Tiež červené. A tvar? Kruhavý. Kruhavý. A tieto majú farbu modrú. Tak čo si myslíte, aké sú tieto? Tieto sú zákazové, tie nám zakazujú, tieto nám niečo oznamujú a tieto nám niečo prikazujú. Povieme si také základné, čo je toto? Pôjdu chodci. Bude mať zelenú. Jasné. A zasa naopak, keď bude zelená pre auta, tak bude červená. A prečo to tak je? Lebo aby sa nezrazili. Čo by sa stalo, keby majú červenú aj chodci, aj auta? Keby mali červenú, čo by sa stalo? Počkaj, Oskarko, ty si taký múdry. Ešte niekto druhý nám povie. Čo, rozmýšľajme, čo by sa stalo, keby mali červenú? Keby išli, by sa narazili. Červenú, keby mali všetci. Čo by sa stalo? Stali potom, keď... A mali by aj červenú, čo by sa udialo v meste, keby všetci majú červenú? Veľmi stáli. Čo by sa stalo? Áno. Oni by iba to stáli. Zostalo by. A keď? Chodím ľavo. No, teraz sme si to hovorili. Po ulici bez chodníka ideme vždy vľavo. Dobre? Pozrite, keď ide on vpravo, tu ide auto, náhodou ho nezbadá a bude zle. Vidíte? Udev alebo svetelné označenie. Tak. Čo sa stane, keď pôjdeme takto traja vedľa seba? Pozrite sa. Šofér ho... Ale hovorme po jednom, dobre? Lebo to potom sa prekrikujeme a nevieme. Už je veľká tma. A šofér ani s šoférom ani nezbadá. No, keby nemali reflexné, tak by nejde. A takto máme áno. Keď sú tuto, máte? Kto má? Moja maminka má na kočáriku. Super, ešte aj na kočíku. Máte? A môj tam, a moja mama má na bicykli. A moja mama má... To ide, čo si myslíte, na ľavo alebo na pravo je správne? Na ľavo. Prečo? Lebo sa pozerá pred seba. Pozerá sa pred seba a ešte aj... Ide po akej strane? Po pravej. Po pravej. Tu ide po akej strane? Pozrite sa. Po pravej. Ktoré používajú chodník alebo cestičku. Tak. Vidíte? Pozrite. Čo znamená táto značka, ktorá tu je? Čo ukazuje? Že je to pre bicyklistov. Áno, je to pre bicyklistov. Ale môže tam aj chlapec na skateboarde ísť, ale musí dávať velikánsky pozor, aby neohrozil tých, ktorí idú cyklisti. Kto ide na tomto obrázku? Kto ide správne, po správnej strane? Ten bicyklista. Máme Miška, neskáča. Lebo ja som mňa také dve ženy, ale my išli na červenú. No vidíš to, niektorí to nechali. A ja som videl, ale to ja som videl takých chlapov, troch, ktorí... Prechádzaj. Počas prechádzania kontroluj v prvej polovici vozovky smer zľava, od druhej polovice potom smer zprava. No ale teraz ale Oskarko, ty skús byť ticho, lebo ty stále hovoríš, ty to všetko ovládaš. Teraz, čo nám povedal ten Ujo? Najprv sa otočíme na... Osky, ty chvíľko ticho, lebo ty to určite vieš. Najprv sa otočíme na ktorú stranu, keď ideme? Pravo. Áno. A potom? Pravo. A môžeme potom ísť? Nie. Čo ešte musíme urobiť? Potom ešte vľavo. Vľavo. Najprv vľavo, potom vpravo, potom znovu vľavo a môžeme ísť. Nevykrikovať. Tak chvíľočku, divučko. Myslíte, čo to môže? A čo to znamená? Že tam myslí. Áno, že teraz rozmýšľa. A má tam aj pamäť. Áno, má tam pamäť. Teraz to nie je tak, že rýchlo niečo... Najprv si premyslím, že čo teraz rýchlo, čo je dôležité urobiť.
ste chceli byť. Ostatní budeme teraz chodci. Jo. Potom sa vymeníme. Dobre? Obi dve, tam sú dve zlatíce. Jasné. Je to asi nejde. Obliž toto a po priechode prehodu. A čakáš na zelenú, jasne? Ty si nečerujeme. Po pravej strane. Ale rýchlo. A ja vidím, že vy chodíte po ľavej strane. To dáme, dobre? Tak. No. Lebo všetko je prechádzal na čerpe. Tomáško Tisol, nech sa páči, Emko Šula, nech sa páči, Oskarko Slahučka, nech sa páči, Sofínka Sedláková, nech sa páči, Evička tu není, Jakubko Mrva, nech sa páči, Martinka Poláková, páči sa. Kristinka Pavlovičová. Páči sa. Hank. Peťka Mesárošová. Páči sa. Lukáško Kubíček. Nech sa páči. Jakub Kokrko. Nech sa páči. Miško Kabrho. Nech sa páči. Peťko Jurčega. Nech sa páči. Sandrika Javorová, nech sa páči, Marek Jankovič, nech sa páči, Adamko Greč, Vaneska Gálová, nech sa páči,
Miška Fandlejová. Ďakujem. Páči. Vikinka Dobišová. Nech sa páči. Natálka Birešová. Nech sa páči. Adelová Dianka. Nech sa páči. No a na záver, to čo sme si dneska rozprávali, veď my to už aj veľa poznáme, tak budeme sa tak aj my správať na ceste, dobre? A keď niekto bude niečo robiť zle, tak ho na to upozorníme. Dobre? Poďte, nech sa páči. Poďte si to poznášať. No. Poďte si to poznášať.